Vás čaká omladzovacia kúra. No ale to je v potravinách, už ani víno nepredajú. Ale Tomáš... Začnete fínskou saunou. Ha? Čo? Bude na programe aj švédska trojka? Prestaň! Je to zdravé, som počul. Oh. Po saune sa môžete osviežiť vlažným bylinkovým čajom. Mhm. Niečo tvrdšie na bare nemáte? On keď má voľno, tak je ako utrhnutý z reťaza. Ten môj je ešte horší. No a ak by ste sa na to cítili, môžete pokojne skočiť do ľadového bazéna. No, to by ti prospelo, trošku sa schladiť. Medovo-avokádový zábal bude vaša posledná procedúra. A potom... Nás predhodíte rakúskym dôchodcom. Mlčať je zlato. No, veď uvidíme.